Čaute všetci, zdravím vás, David, aký je Masta, ale my som chcel povedať, že ak ešte niekto sleduje tento účet a čaká na nové videá, tak konečne som sa dokopal k tomu, aby som ich začal robiť a budú to väčšinou Twitch highlighty a tak ďalej a chcel by som vás poprosiť, že začal som teraz častejšie streamovať a plánujem aj častejšie streamovať, takže keby ste sa zastavili a podporili ma ako na mojich starých YouTube videách a nových, tak aby ste ma podporili aj teraz a stream väčšinou býva cez týždeň od 8 do polnoci do 1 ráno a cez víkendy o dosť dlhšie, takže dúfam, že ma prídete podporiť a všetci, čo tu stále pozerajú na tieto videá a teším sa na vás na streame.